Obraz Apokalypsa od Lily Steiner. V týchto obrazoch, ktoré vznikajú v klasickej moderne, je tá tendencia práce napríklad so stromom ako symbolom oveľa intenzívnejšia, pretože v sebe skrýva už nielen nejaké náboženské témy, ale aj spoločenské, civilizačné samozrejme, sociálne. Ten rozpadnutý chrám, pohľad do zničeného interiéru, kde na konci chrámu v dominantnej časti kompozície je kríž, nás odkazuje na udalosti druhej svetovej vojny. Ten obraz nie je dokončený, pretože začne ho maľovať 1939. To jeho vykorenenie, upriamenie pozornosti na smrť tohto monumentálneho organizmu nám hovorí mnoho o vykorenení v rámci spoločnosti, teda o strate identity človeka, o utrpení, o smrti. A tieto všetky konotácie, tieto všetky súvislosti a obsahy strom do seba veľmi intenzívne prijíma a v tomto umeleckom prostriedku zároveň aj veľmi zaujímavo tlmočí a sprostredkuje divákom.